Kremnica je starobilým banským mestom, ktoré preslávil lesk zlata a štrngot minci. Významné historické udalosti, osobnosti a pamiatky nás naplňajú hrdosťou, že žijeme súčasnosť tohto mesta. Kremnica je od roku 1950 vyhlásená za mestskú pamiatkovú rezerváciu. V meste je spolu 152 kultúrnych pamiatok. Okolie Kremnice je veľmi pekné. Mesto sa nachádza uprostred nádhernej prírody kremnických vrchov. Počas roka sa v meste a okolí organizuje množstvo kultúrnych a športových podujatí. Ojedinelým miestom je stred Európy v obci Krahule. Naše zlaté mesto má návštevníkom čo ponúknuť. Mincovňa v období stredoveku a novoveku malo veľký ekonomický význam. Slobodné kráľovské a minciarské mesto Kremnica. Mesto bolo známe veľkou produkciou zlata, ako aj mincovňou. Razne sú preslavené kremnické dukáty. Kremnica je známa svojou mincovňou. Je to najstaršia mincovňa v strednej Európe. Mesto bolo v stredoveku kvôli bezpečnosti obkolesené hradbami s 3 vstupovými bránami. Dnes stojí už len jedna, Barbakán. Morový stĺp v Kremnici je veľmi pekný a je ozdobou hlavného námestia. Nad mestom sa týči mestský hrad s kostolom svätej Kataríny, ktorá je patronkou mesta. Na nádvorí hradu sa nachádza najstaršia stavba v Kremnici, Karner. Karner je miesto, kde sa odkladali kosti zo zrušených starých hrobov. Vyučil sa za tkáča, no jeho životu učarila história, umenie a krása slovenského národa a potreba bojovať za jeho samostatnosť a krajšiu budúcnosť. Pavol Kryško, vážená osobnosť mesta Kremnica. Vďaka nemu aj dnešná generácia čerpá z jeho archívnych fondov a dýchame históriu pri prehliadke expozícií nášho múzea. Umením obrazu zachytiť ducha doby a krásu mesta Kremnice sa podarilo významnému rodákovi a národnému umelcovi Gézovi Andelovi a jeho otcovi Vojtechovi Andelovi. Aj dnes pri pohľade na ich diela vidíme a cítime odraz minulosti v dobe prítomnej. Nadchádzame tradíciu a dávne spomienky v modernej podobe Kremnice. Miloval slovenský národ a ctil si jeho tradície. Veril v jednotu a silu slovanských národov. Kňaz, spisovateľ, básnik, historik, jazykovedec. Svojím dielom slávy dcera vyslovil svoj obdiv a lásku k slovenskému národu i vieru v jeho budúcnosť. Slávme slávne slávu slavou slávnych. Ján Kolár. Okolie Kremnice obklopujú husté ihličnaté lesy kremnických vrchov. Na jeho území je zriadený naučný chodník Zelená cesta, upozorňujúci na vzácne druhy rastlín a živočíchov. Jedným z najvzácnejších rastlín je hojfelo šafrán. Nachádzajú sa tu chránené územia prírody. Bujačia lúka, Jastrabská skala a Kremnický štós. V Zechenterovej záhrade rastie mohutný dub, ktorý za minulý rok získal ocenenie Strom roka. Kalendár podujatí je veľmi pestrý. Ponúka množstvo kultúrnych a športových podujatí, napríklad Kremnické gegy, Kremnický jarmok, Kremnický hradný orgán, Envirofilm, Biela stopa, Big Air. Kremnické vrchy sú rajom pre turistov a lyžiarov. V lete majú návštevníci možnosť kúpať sa na termálnom kúpalisku Katarína a v zime lyžovať v lyžiarských strediskách Krahule a Skalka. Kremnica a okolie sú veľmi zaujímavým miestom. Vzácne historické pamiatky, krásna príroda a rôznorodé podujatia ponúkajú návštevníkom množstvo príležitostí prežiť zaujímavé chvíle. Srdečne vás pozývame všetkých do nášho zlatého mesta.